S celkom fajn pocitom si mám momentálne chuť nás do vlastného hniezdočka. Volám na garáž. Ponúkam vám spoluprácu pri jej rýchlom a bezproblémovom predaji. Ďakujem za ponuku, to zatiaľ som rád. Spoluprácu s realitkou nerozmýšľam. Bázim, predám sám. Aha, OK. Zdávam rešpekt, držím palce. Keby niečo, číslo máte. Sakra! No, ale... Čau, Tani. Čau. Čo nové? Jak zakázky? No daj, som zvedavý. Akurát som nabrala garáž. Garáž? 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 Neviem, či hovoríme o tej istej garáži, ale ja myslím tú, čo včera vybehla na sídlisku 3. No? Ako to ty robíš? Šarm? Cez telefón? No a